Veľa ľudí nechce refinancovať svoju hypotéku, lebo si myslia, že budú platiť úroky odznova. Tak si to poďme vysvetliť na príklade. Povedzme, že si pred 5 rokmi zobral hypotéku na 30 rokov na 130 000 eur s úrokom 4% ročne. Mesačná splátka ti vychádzala okolo 620 eur. Za prvých 5 rokov si zaplatil banke 37 000 eur, z toho 23 000 išlo na úroky a 14 000 na istinu. To znamená, že po 5 rokoch dlžíš banke 116 000 eur. A teraz prichádza možnosť od novej banky, ktorá ti ponúka 3% úrok, do splatnosti ostáva 25 rokov a výška novej splátky vychádza 550 eur mesačne. Ale pozor, v novej banke začneš splácať iba tú zostatkovú istinu 116 000 eur. Z nej sa vypočítava splátka a z nej sa vypočítavajú aj úroky. Takže žiadne úroky odznova. A ešte tip. Skôr ako podpíšeš zmluvu s novou bankou, oslov tú svoju. Možno ti zníži úrok bez nutnosti presunu úveru inde. Rozhoduj sa podľa čísel, nie podľa domnienok. Pre viac tipov o financiách vieš, čo máš robiť. Pošli toto video niekomu, o kom si myslíš, že má úrok na hypotéke viac ako 3,5%. Alebo si ho ulož na neskôr.